Vieš, čo vlastne neutrón je? Neutrón je častica bez elektrického náboja, ktorá sa nachádza v jadre atómu spolu s protónmi. Je základom hmoty, ktorú vidíme okolo seba. Keď masívna hviezda vyhorí a exploduje ako supernova, jej jadro sa zrúti pod vlastnou gravitáciou. Materiál sa stlačí do extrémnej hustoty a vznikne neutrónová hviezda. Predstav si toto. Lyžička materiálu neutrónovej hviezdy by vážila 1 miliardu tón. Je tak hustá, že 1 cm jej povrchu obsahuje viac hmoty než celé mesto. Niektoré neutrónové hviezdy sa točia stovky až tisíce krát za sekundu a vysielajú lúče svetla. Nazývame ich pulsary. Iné majú magnetické pole milióny krát silnejšie než Zem. Magnetary, ktoré by zničili akékoľvek elektronické zariadenie, ak by sa priblížili. Neutrónové hviezdy patria medzi najhustejšie, najsilnejšie a najextrémnejšie objekty vo vesmíre. Sme na konci, bol by som rád, keby ste podporili kanál odberom.